Začneme. OK, takže vlastne dnešný event bude o tom, že stretnú sa vlastne, sú to vlastne dva typy ľudí. Jednu skupinu sme si pozvali v podstate z kandidátov, ktorí budú vlastne v parlamentných voľbách, ktorým budete dávať onedlho svoje hlasy. A druhú skupinu budú tvoriť podnikatelia a startupisti a vlastne ľudia, ktorí sa venujú nejakým spôsobom biznisu a prezentovaniu svojich myšlienok. V podstate idea je tá, že sa snažíme vytvoriť nejakým spôsobom iný prístup k politike, pretože sami určite viete, ako ľudia väčšinou k politike pristupujú. A my ako podnikatelia a ľudia, ktorí musia prezentovať svoje nápady ľuďom, ktorí majú peniaze a ktorí nám ich majú dať, sme zvyknutí veci prezentovať inak, ako sú na ne zvyknutí. Čiže aj dnes pointou je to, aby sme aj k politike vlastne celej dokázali nejakým spôsobom pristúpiť inak a konkrétne by som povedal, že konštruktívne, bez nejakého prázdneho hejtu a aby sme vlastne dnes aj dokázali nadviazať nejakú lepšiu komunikáciu medzi týmito dvoma stranami aj do budúcna. Pozvali sme si v podstate 6 strán, jedna zo strán neprijala pozvanie a tie, ktoré prijali, máte na slajde spolu aj s prezentujúcimi, ktorých si tieto strany delegovali. No a väčšina z vás vlastne pozná detaily, ale skrátky ich môžeme vlastne zopakovať. Ide vlastne o to, že prezentujúci sa budú musieť prispôsobiť pravidlám, ktoré podstupujeme my ako startupisti pri prezentácii svojich startupov alebo podnikateľských nápadov. To znamená, že konkrétne to bude o tom, že každý prezentujúci bude mať iba 6 minút, musí rozprávať tak konkrétne, ako len dokáže, aby sme vedeli na to potom nadviazať svojimi feedbackmi. A my ako inkubátor sme im pred dnešným dňom poskytli nejakú sadu slajdov, ktoré by aspoň približne mali nejakým spôsobom dodržať. To, do akej miery vlastne to dodržia, je samozrejme ešte dosť tak flexibilné, pretože je to relatívne nová vec, takže budeme tolerantní. A čo sa týka tých feedbackov, tam budeme mať zase 10 minút na to, aby sme mohli klásť otázky a dávať tú spätnú väzbu. A vlastne tam by sme mali byť my ako startupisti zase konštruktívni a mali by sme okrem toho, že povieme, že napríklad sa nám niečo nepáči, mali by sme povedať aj, ako by sme to možno spravili, alebo respektíve, keď nemáme otázku. Keď máme otázku, tak čakáme samozrejme iba odpoveď. Marek, ešte niečo? Ja ešte tak zjednodušene poviem, že prečo týchto 5 ľudí, prečo týchto 5 politických strán, pôvodne bolo pozvaných 6. My by sme veľmi radi dali priestor každému, kto je ochotný kandidovať v parlamentných voľbách, pretože v princípe je to veľmi zodpovedná úloha. Ak sa na to však pozrieme startupovo, berme tie 4 roky ako nejakú začiatočnú fázu biznisu alebo startupu, bohužiaľ strany, ktoré sa nedostali do decembra a podľa predvolebných prieskumov na tých 5 popredných priečoch zrejme nezvládli výrobu svojho prototypu. Takže preto týchto 5 strán, preto týchto 5 ľudí, tak ako Stanley vravel, dnes sa stretávajú dva svety. Jednu vec si prosím vás pamätajte. Viem, že bežný pohľad na politiku je taký, že proste pokiaľ politik vyjde na pódium, väčšina ľudí proste má pod stoličkou skryté vidle a fakle. Dnes ich nechajte pod stoličkou. Dnes sa na to budeme pozerať presne tak, ako pri startupových súťažiach, pri startupových prezentáciách. Niekto odprezentuje produkt a vy zhodnoťte, či z vášho pohľadu zákazníka je dosť blízko vám. Ak nie, skúste dať radu, ako viete ten program, ten projekt, ten startup priblížiť tomu, aby vám bol blízky a aby vám dostatočne pomohol, aby odpovedal na vaše potreby. O tom má byť dnešné stretnutie. A ja sa veľmi teším. Rozmýšľali sme veľmi dlho nad tým, ako bude spravodlivé v akom poradí bude spravodlivé nechať týchto ľudí prezentovať. Preto sme sa trochu alibisticky rozhodli nechať ich prezentovať v tom poradí, v akom odpovedali na naše pozvánky. A to poradie môžete vidieť na tomto slajde. Takže, pán Sulík, a vašich 6 minút sa o chvíľočku začne. A myslím si, že môžete pána Sulíka povzbudiť potleskom. Dobrý večer, prajem. Nemám tu časomieru, aby som nemal teda viac času.
Veľmi pekne ďakujem za pozvanie. A je to teda stretnutie všeobecne k programu politickej strany. Naša vlajková loď sa volá Agenda 2020. Je to 6 krokov, aby sa doma oplatilo pracovať, podnikať a žiť. To máme taký reklamný slogan, ale pointa je taká, že my tvrdíme, keď sa bude dať ľahšie podnikať, keď sa teda bude zamestnávateľom lepšie dariť, aj začínajúcim, ako napríklad startupistom, tak budú vytvárať viac pracovných miest. Keď vznikne viac pracovných miest, tak logicky stúpne teda dopyt, inými slovami stúpne dopyt po pracovnej sile. Keď stúpne dopyt, vždy stúpne cena. Keď dopyt po nejakom statku stúpne, vždy stúpne cena tohto statku. A to znamená, že stúpnú všetky mzdy, nie len práve tých ľudí, ktorí práve teraz nejakú novú prácu získali. To znamená stupne životná úroveň všetkých. Toto je náš plán, vysvetľuje sa to trochu ťažšie ako vlaky zadarmo, ale je to funkčné, to trvalé a funkčné. A zvyšok času, než ja nevidím čas, pani, kde mám čas? Zvyšok času by som rád použil na to, aby som predstavil jeden z týchto našich 6 bodov, ktorý máme v tej našej vlajkovej lodi Agenda 2020. Moja šarmantná hosteska Mirko vám o chvíľku rozdá tú Agendu 2020 a ja budem teda zatiaľ o tom rozprávať. A to je odvodový bonus. Odvodový bonus je výrazná zmena nášho odvodového a sociálneho systému a tá hlavná zmena spočíva v tom, že dnes, keď niekto nepracuje, keď teda nemá robotu, tak dostáva nejaké sociálne dávky, dostáva dávku v hmotnej núdzi, dostáva príspevok na bývanie, aktivačný príspevok, stále ešte nepracuje a už dostáva nejaké peniaze, z ktorých teda žije. No a ak pracovať začne, ten systém, ktorý tu dnes máme, nielenže mu tieto peniaze zoberie, ešte aj to, čo si on zarobí, mu zaťaží od prvého eura sociálnymi odvodmi, trochu neskôr zdravotnými odvodmi a nad nezdaniteľným minimum ho zaťaží ešte aj daňou z príjmu. A toto je obrovská bariéra medzi nepracovaním a pracovaním. Keď nepracuje, dostáva okolo 170-180 eur a keď pracuje, tak najprv musí túto bariéru prekonať, inak sa mu to neoplatí. Samozrejme, že ľudia si porovnávajú ten rozdiel. Tam mám 170 bez roboty, tu mám 370 s robotov v čistom a on vidí to, že dostáva za svoju robotu len 200. To je úplne logický pohľad. A pre odvodový bonus tento podstatný problém mení a výrazne, a síce tak, že každému priznáva životné minimum, ktoré je na úrovni 200 eur dnes, a keď niekto pracovať začne, tak mu toto životné minimum nezoberieme, len mu ho začneme mierne znižovať. Takže keď niekto nepracuje vôbec, má životné minimum, to je 200 eur, to je jeho základ dane, zaplatí daň, odvod, ostane 120. Keď pracovať začne, povedzme za veľmi malý peniaz, za 300 eur, nezoberieme mu tých 200, len mu ich jemne znížime o 10%. Čiže tam dostane 170 ešte stále, 200 minus 10% z 300 je 170 a plus tých 300, čo si zarobila, jeho základanie je 470. Takto je nadizajnovaný ten odvodový bonus, toto je podstatná zmena v tom prístupe, už nebudeme ľuďom platiť za to, že nepracujú, ale budeme im prispievať, keď pracujú za veľmi nízke mzdy. A teraz teda skúsim, ešte mám stále spustu času, prosím si zastaviť čas, lebo nejdu mi slajdy, hej. Beží mi čas a nejdu mi slajdy. V pohode, ja sa budem za tých 10 sekúnd. No, zapnúť je skvelý nápad, ďakujem pekne. Ideme slajdy. No, a prečo vlastne toto celé navrhujem je, že my máme samozrejme s týmto veľké problémy. Máme vysokú nezamestnanosť, máme veľa sociálnych prípadov, máme jedno z najvyšších odvodových zaťažení na svete, asi 8 najvyššie sadzby, 36% z ceny práce, teda zo superhrubej mzdy. A toto samozrejme sú rôzne prekážky a takisto vysoká cena práce, nízka mzda, to znamená, že štát si necháva strašne veľa. Ak by sa tento odvodový bonus zaviedol, tak v rámci toho by bolo možné aj výrazne znížiť odvody, preto lebo štát by prestal financovať zásluhovosť v sociálnych systémoch, financoval by len solidárnosť. A
A toto všetko prispieje k tomu, že bude rásť životná úroveň a práve tá životná úroveň to je jediný spôsob, ako zabrániť, aby ľudia prestali odchádzať do zahraničia a naopak, aby sa začali vrácať. Naša spoločnosť to už raz zažila pred 12 rokmi, kedy sme robili rovnú daň, tak vtedy naozaj sa x ľudí vrátilo. No, toto nemáte šancu vidieť, ja to ledva vidím, je to drobný, nečítajte kazi to oči, ale každopádne ide o to, že tie odvody by boli výrazne nižšie, systém by bol strašne jednoduchý. Ten dnešný daňovo, odvodovo, sociálny systém má 300 parametrov, to je tých možných 300 premenných. Tento nový by mal 25, čiže to je obrovské zjednodušenie celého toho systému. To je tretia výhoda. Tá druhá výhoda je, že výrazne vyklesli odvody. Tá prvá výhoda je, že by sme odbúrali tú bariéru medzi nepracovaním a pracovaním. A ten odvodový bonus, ako je navrhnutý, tak dnes má dopad na verejný rozpočet 0. Čiže tak sú navrhnuté sadzby, že nespôsobilo by to žiadne ďalšie dlhy. Len samozrejme, ľudia už by sa museli starať viacej trochu o seba, lebo cez prvý pilier napríklad by mali už len tú mieru solidárnosti. Už keď sú navyše, to si musia našetriť. No, 2 knihy Odvodový bonus boli vydané, keď toto čítam, že tretie je na ceste, to je jak bábo, keby znelo, ale je to teda ťažký pôrod, musím povedať, s Jožom Mihalom to píšeme. Dúfam, že do týždňa, do 10 dní Odvodový bonus tretie vydanie predstavíme a ja vám teda veľmi rád zodpoviem akékoľvek otázky, už aj neviem, čo by som hovoril, ale je mi ľúto tie sekundy prenechať. No, neexistuje nič také vo svete, to ešte na záver by som povedal, takže Slovensko tu má skutočnú šancu byť taký naozaj veľký startup. Ďakujem. OK, veľmi pekne ďakujeme. V podstate jednu vec, ktorú by som ešte mal povedať, že na startupoch to funguje tak, že teraz na startup víkendoch a startupových eventoch, že vlastne časomieru vidia ľudia a prerušia vlastne prezentujúceho svojím potleskom. Takže prezentujúci by som mal... Na budúce to bude lepšie, ďakujeme. A vlastne, takže takto to urobíme aj dnes. Prezentujúci nech sa sústredí vlastne na svoju prezentáciu, aby si to nacvičil. A takto to bude určite jednoduchšie. Dobre, teraz si vlastne spustíme 10-minútový priestor na to, aby ste mohli dávať vlastne svoje otázky a feedbacky vzhľadom na prezentáciu, ktorú ste práve počuli. A vlastne potrebujeme aj mikrofón asi a pána Sulika, aby mohol aj povedať. Ja som myslel, že už sme skončili. Ja by som to odvedel za vás, ale ja si nebudem vedieť ako. Sorry, ja som tak rýchlo, ten aplauz ma tak vyhnal. Tak som znovu tu, tak nech sa páči otázky. OK, a vlastne ľudia nemáte mikrofón, takže skúste nahlas. Keď nemá nikto otázku, môžem ja rozprávať ďalej? Ja mám otázku. Ja som to celkom nepochopil, predpokladám, že to je... treba si prečítať celú knihu o odvodovom bonuse, ale máme daňový bonus, v podstate je tam nezdaniteľná položka. Ak tomu dobre rozumiem, tak do istého príjmu bude štát odvádzať za zamestnanca odvody do zdravotnej sociálnej poistky. Nie, rozhodne nebude. Tie všetky peniaze, ktoré zamestnanec dostane, tvoria jeho základ dane. To znamená, že keď nepracuje, dostáva od štátu životné minimum a to je základ dane toho zamestnanca a on z toho zaplatí. Spomenuli ste, máme daňový bonus, ten sa týka len detí, ale už nedáva veľký zmysel, lebo pôvodne to bolo, že tí, ktorí pracujú, tak majú nárok na daňový bonus na dieťa, ale tí, ktorí nepracujú, dostávajú nejakú vyrovnávaciu dávku, takže toto skoro, tam sú už iba 4 € rozdiel, čiže to sa stráca, teda neviem, či ste mali toto na mysli, ale toto je daňový bonus, čo dnes pod ním rozumieme. A to nezdaniteľné minimum, to by bolo nahradené, to by bolo nahradené tým odvodovým bonusom, čiže to by zaniklo. Nech sa páči. Odvodovom bonuse. Ktorý sa týka hlavne akože nízkopríjmových skupín, čo väčšina ľudí, ktorá tu sedí, akože majú vysoké školy a tak akože nie som to skupina, že snažíte sa nám akože predať niečo, čo sa nás úplne priamo netýka, takže my keď rozmýšľame na dobrou spoločnosti a tak áno, ale nie je to úplne priamo pre nás. A tá nižšia príjmová skupina, tak táto nepochopí, čo rozprávate a ich to vôbec nezaujíma. Čiže celú dobu sa snažíte akože niečo predať, nie priamo tej skupine, ktorej to patrí. A nakoniec akože aj tak si nič neurobíte. Takže snažíte sa predať produkt, ktorý nakoniec tak nepredáte, budete mať málo percent, na to, aby si to presadili a venujete strašne
strašne naletí niečomu, čo najkrajšie bude. Áno, na čo som sem vlastne došiel, čo? Aj tak z toho nič nebude, na čo zabíjam čas, prečo sa budem venovať mojim deťom? No, máte úplne pravdu, áno. Ja som to zobral trošku späť, ja by som bol strašne rád, aby som to presadil a tak, ale poviem, či rozmýšľate nad tým, ako to naozaj marketingovo viac presadiť celé spoločnosti, akože to bolo lepšie cielené a proste by vám volilo to viac ľudí a tak ďalej. Áno, ja som vlastne hlavne nedošiel nejak niečo, že predávať, ale došiel som vysvetliť, čo je podstata. Myslel som, že teda upútam záujem publika tým, keď poviem niečo, čo by naša spoločnosť mohla, pre našu spoločnosť by to naozaj mohlo byť niečo ako veľký startup, lebo skrátka toto vo svete ešte neexistuje a ja som presvedčený, že to bude dobre fungovať a nie je to tak, že len dnes som si to nejak, alebo teraz do týchto volieb spomenul, ja s týmto straším už 12 rokov, od júna 2003, čiže to bude čoskoro 13 rokov, keď si pozriete aj na internete nejaké vyjadrenia, články, hovoril som 2 vydania knižky, je to veľký celospoločenský projekt. To, že tí, ktorých sa teda toto bude dotýkať v tej oblasti, o ktorej som hovoril, tomu nepochopia, tak dobre, no je to tak, ale to nie je dôvod to nerobiť. Hej. Čiže my máme množstvo iných vecí, ktoré sa ľahšie predávajú, napríklad rovná 15% daň a týmto sa snažíme získavať napríklad takú skupinu, ako ste vy, ale ak budeme mať tú možnosť, tak určite sa budem snažiť o realizáciu odvodového bonusu. Aký je pohľad strany, aký je pohľad strany SAS na daňové licencie pre... Zrušiť. Nebudem ani plýtvať ďalší čas, to sa mi úplná hlúposť a treba to zrušiť. Ja som mal ešte otázku ohľadom toho odvodového bonusu. Už tá myšlienka teda evidentne existuje pár rokov u vás. Že aký je pohľad vašich potenciálnych koaličných partnerov na to, či to je možné presadiť? No, môžem hovoriť za strany KDH, Most a asi bývalú SDKU, lebo jak sme v 2010 roku mali koaličné vyjednávania, tak vtedy došlo k dohode a napísali sme to do programového vyhlásenia vlády a tam bolo napísané, že zavedieme odvodový bonus a ono sa na tom aj začalo pracovať. Ten odvodový bonus by sa zavádzal v 2 krokoch. Ten prvý je niečo ako technická príprava, najmä zavedenie tzv. Superhrubej mzdy, že už nie je hrubá mzda, lebo to nehovorí nič, ani koľko človek dostane na roku, ani koľko to stojí, ale zavedenie superhrubej mzdy, čo je hrubá mzda plus odvody zamestnávateľa. A táto technická príprava výrazne pokročila, bola to obrovská jedna novela, ktorá novelizovala 112 zákonov súčasne, bolo s tým strašne veľa roboty, to všetko sme urobili, Jozef Mihal to robil ako minister práce a dostalo sa to do parlamentu a prešlo to prvým čítaním v parlamente, my teda rozhodne nie sme v bode 0, len teda potom došlo k padu vlády, to tu nechcem rozoberať, ale každopádne, ak by bola znovu, ak by sme sa my dostali do situácie, že budeme súčasťou nejakých koaličných vyjednávaní, tak rozhodne tento odvodový bonus, ako aj celá agenda 2020, to sú tie brožúrky, ktoré ste medzičasom dostali, bude mať u nás veľmi vysokú prioritu. Nechceme sa na ničom zaťať, máme záujem o vznik pravicovej reformnej vlády, ale celá tá brožúrka, tá agenda 2020, to sú skrátka naše top priority, s ktorými chceme ísť do akýchkoľvek vyjednávaní. Hovorí sa často, že máme z KDH ideologické toto, no ja viem, že my sme pre nich antikristi, ale práve preto sme povedali, dobre, tie otázky osobnej slobody, také tie ideologické otázky to dáme bokom, našou prioritou sú ekonomické reformy a viem, že v ekonomickej oblasti sa zhodneme s kolegami z KDH. Takže ja nemám najmenšiu obavu, že ak voliči rozhodnú natoľko, že môže vzniknúť pravicová vláda, že naozaj potom tu budeme vedieť začať sa vážne o tomto baviť. Nech sa páči. Ja mám otázku, ten odvodový bonus. Ako sa to dotkne verejnej správy, zamestnanca verejnej správy, ktorý má tabulkový plat a potrebujem získať vo verejnej správe kvalitného zamestnanca a neviem mu dať mzdu, ako by si zaslúžil, aby som získal kvalitného človeka. To nesúvisí priamo s odvodovým bonusom. No, ako sa to dotkne o výplaty? Priamo. Nie, toto je voči aktuálnym výplatám, voči tým, ktoré sa teraz platia, je to neutrálne, preto aj treba zavedenie odvodového bonusu rozdeliť na 2 časti. A tá prvá časť, tá technická príprava, by vlastne znamenala, že
Keď niekto má dnes hrubú mzdu 1000 eur, jeho zamestnávateľ platí 352 eur na odvodok zamestnanca. A v tom prvom kroku by bolo, že zamestnávateľia všetci, aj súkromní, aj verejní, budú povinní zvýšiť hrubú mzdu z 1000 na 1352 po prvé a po druhé, zároveň s tým prvým krokom, celá odvodová povinnosť prejde na zamestnanca. Už nebudú odvody zamestnávateľa, odvody zamestnanca, už budú iba jedny odvody, ktoré platí zamestnanec a tie budú o to väčšie, čiže toto je úplne neutrálne voči existujúcim mzdám. Úplne. Bude to brať, že mu beriem viac? Nerozumiem ešte raz. Však jemu hlavne stúplo z 1000 na 1352. Takto, ten prvý krok je technická operácia. Keď sa zavedie rok neskôr, a preto je veľmi dôležité to rozlíšiť, keď sa rok neskôr zavedie odvodový bonus, tam, kde sú výrazne nižšie sadzby odvodov, takmer polovičné, tak tam už potom pocítia zamestnanci, že majú výrazne vyššie čisté príjmy. Ale preto to treba oddeliť a práve, aby tí zamestnávateľia to nezneužívali. Nech sa páči. Áno, áno. Nebude reálne nižšia, samotná daň bude reálne vyššia, lebo dnes, keď máte príjem, najprv ho znížite o odvody zamestnanca, až z toho zvyšku platíte daň, navyše ešte máte aj nezdaniteľné minimum, aj to odpadne, budete platiť daň zo všetkého. Ale, upozorňujem ešte raz, odvody percentuálne idú na takmer polovicu. Toto robí tú úsporu. Treba sa na to pozrieť ako na celok. A celok to bolo v tej tabulke, čo bolo takým drobným, že povedzme človek, ktorý zarába dnes 600 eur v hrubom, bude mať o 100 eur čistú, vyššiu mzdu. Toto je dôležité. Že celkovo to bude mať výrazný prínos, ale áno, je tam tá aritmetika a tie techniky sú také, že samotná daň stúpne. Áno, lebo my totiž hovoríme veľa jednoduchšie mať jeden jediný základ pre výpočet daní a odvodov. Prečo má dva rôzne? Čiže z jedného základu vypočítame všetko, to je výrazne jednoduchšie. Ešte sa chcem spýtať, že v prípade tých aktuálnejších potenciálnych partnerov, s ktorými vidíte prienik jednak v odvodovom bonuse a jednak v tej rovnej 15%. No, to je tak, že my sme pripravení ísť do vlády alebo do koaličných rokovaní so všetkými stranami, ktoré sa dostanú do parlamentu a nevolajú sa Smer. A už potom tam uvidíme, že čo bude ďalej, ale každopádne teraz sme v konkurenčnom postavení, my sme konkurenti medzi sebou, nie je to tak, že my chodíme spolu na pivo a hútame, jak to bude. To budeme robiť po voľbách, čiže ja vám toto teraz neviem povedať. Samozrejme, keď tam budeme strana s 5,1%, bude naša vyjednávacia pozícia výrazne slabšia, ako keď tam budeme so 7%, čiže tu niekde sa to hýbe. Utekol mi čas, nikto netleská. Jak to? Ďakujeme, takže ďalší by mal byť podľa poradia pán Jan Hudacký. Ešte by som poznamenal, že k tomu, čo hovoril pán Sulík, že nebojte sa nám predávať, my sme na to zvyknutí a my vás nekúpime hocičo. Takže môžete kľudne pritlačiť na to pivo. Dobre. Takže, OK, nech sa páči. My vám ešte vlastne skontrolujeme slajdy. Môžete si to skúsiť, či to funguje. A naspäť. Pekný večer, vážené dámy, páni. Ja trochu som indisciplinovaný mojím zdravotným stavom, ale dúfam, že to nezvládnem. V každom prípade som veľmi rád, že môžem byť medzi takým publikom, mladými ľuďmi, ktorých sa dotýka aj tá téma, ktorou my prichádzame, alebo projekt, ako vy ste to nazvali. Tak je veľmi ťažko to nám možno, že politikom hovorí, že akože projekt. Otočili by ste mi tiež ten čas predsa len, aby som mal istotu, že som tomto. V každom prípade rodinné podnikanie je tá záležitosť, o ktorej chcem hovoriť. Problémy, prečo prichádzame s týmto návrhom, alebo vôbec prečo som prišiel s týmto návrhom ešte v priebehu tohto vlastne už končiaceho volebného obdobia, keď som dal návrh zákona o rodinnom podnikaní. V každom prípade toto sú tie dôvody, ktoré s tými súvisia. Vysoká nezamestnanosť, odliv mladých ľudí do zahraničia, oslabenie rodinných väzieb,
odchodom živiteľov rodín. Toto je ako pre nás, pre kresťansko-demokratické hnutie, skutočne veľmi dôležitý problém, čím súvisia aj rozpad rodín, vyľudnený vidiek, tisíce hektárov neobrobenej pôdy a pritom dovážame 55% potravín na Slovensko, zaostalé regióny, málo pracovných príležitostí, nízka motivácia a tak ďalej. Čiže bežne ako tie problémy, hádam, všetci takto vnímame. Teraz, čo sa týka ich riešení. V každom prípade, toto je naša, nie tieto sociálne balíčky a novodobá štátna almužna, ale dať ľuďom v podstate pripraviť podmienky toto, aby mali istoty vo vlastných rukách. A rodinné podnikanie, ja si myslím, že je skutočne veľmi dobrý nástroj. Čím zvýšime sociálno-ekonomickú nezávislosť rodín, aby neboli závislé na tých almužnách, ako som spomínal, zabezpečíme rodinám obživu a stabilný príjem, posilníme vnútorné väzby v rodinách, aby sa nerozpadali, vrátime hospodársky život na vidiek, zvýšime zamestnanosť zaostalých regiónov a zlepšíme etiku a morálku podnikania. Nebudem sa o tom rozširovať. V rámci tých 10 minút, pokiaľ budete mať zaujímavé, to veľmi rád vysvetlím. Čiže to riešenie je vlastne zákon, respektíve konkrétna legislatíva k rodinnému podnikaniu na Slovensku na rozdiel od iných vyspelých krajín, zdôrazňujem iných vyspelých krajín, nie je legislatíva, nemáte ani zmienku o rodinnom podnikaní v našej legislatíve. Ja som predkladal zákon o rodinnom podnikaní ešte v roku 2013, vládna strana to pustila síce do druhého čítania, pretože stále mi hovorí, že dobrý zákon, nakoniec samozrejme zrejme politickým rozhodnutím to nepustili. Čo hovorí ten zákon, inak definuje rodinný podnik, jeho právne formy, určuje spolu založenia, registrácie, správania, prebratia, určuje formy podpory rodinných podnikov. O tom tiež budem možno viac hovoriť, pokiaľ v rámci tých 10 minút, aby som mal prehľad o tom, že to zvládnem do tých 6 minút. V každom prípade, čo sa týka finančných prostriedkov, ako teda naštartovať taký rodinný biznis, aj keď mnoho rodinných podnikov na Slovensku napriek neexistujúcej legislatíve existuje. Podľa určitého prieskumu 70 až 80% všetkých podnikov na Slovensku je rodinného typu. Čiže my vlastne máme na čom zakladať, len netreba vytvoriť lepšie podmienky pre rozvoj takýchto rodinných podnikov. Čo sa týka samozrejme, že treba rátať aj s nejakými vlastnými zdrojmi, takisto príspevok na samostatnú zárobkovú činnosť pre členov rodinných podnikov. Ja som vychádzal pri tomto návrhu vlastne z existujúcej legislatívy. Rozhodne v rámci volebného programu máme už veľa opatrení, ktoré zlepšujú podnikateľské prostredie ako také, čiže my sa budeme viazať potom už samozrejme aj na prípade, aby sme boli vo vláde, aj na to lepšie podnikateľské prostredie. Špeciálna schéma mikropoličkového programu cez Slovak Business Agency. Koniec koncov ja som na tom participoval ešte niekedy v 98. roku, odkedy to existuje, keď to teraz nefunguje, tak ako by mala špeciálna úverová záručná linka Slovenskej záručnej rozvojovej banky a revolvingové finančné programy, povedzme aj zo štrukturálnych fondov. Čo sa týka preniku medzi ľudí, tak tento proces prípravy takejto legislatívy skutočne bol dôležitý a veľmi aj zdĺhavý. A ja som si to overoval cez 8 takých regionálnych konferencií o rodinných podnikoch, kde boli skutočne aj tie rodinné podniky, kde vlastne sme hľadali alebo očakávali takéto podnety, aby sme to vedeli riešiť. A tak ďalej. Teraz, čo sa týka aktuálnych aktivít, samozrejme predvolebná kampaň, tlačoviny, sociálne siete, ale predovšetkým, čo sa týka výhľadového polba, hlavná kampaň a potom zapojiť celú tú prípravu vlastne sieť regionálnych poradenských informačných centier a biznis inovačných centier do toho, aby tieto rodinné podniky dostali tú potrebnú podporu. Čo sa týka konkurencie, samozrejme, že my vnímame aj na tej pravej strane, že naše konkurenčné strany majú celkom dobré volebné programy v súvislosti s zlepšením podnikateľského prostredia. V každom prípade toto ďaleko viac zachádza až do toho sociálneho trhového hospodárstva. Možný prenik ekonomických programov, o ktorých tu hovoril aj môj kolega, a využívanie najlepších skúseností, ale aj odporúčanie Európskej komisie, čo sa týka podpory rodinných podnikov v členských krajinách. Potom vám tiež niečo o tom poviem. Čo sa týka inštitúciálnych prostriedkov na realizáciu, samozrejme inštitúciálna podpora zo strany dotknutých ministerstiev, finančná podpora z existujúcich finančných programov, čo som aj spomínal. Má to určitý negatívny dopad na štátny rozpočet, ale len prvý rok a potom v každom prípade budeme cítiť skôr pozitívny dopad. No a toto je nejaký časový harmonogram. Vieme sa zmestiť v podstate do celého roku 2016, tak aby od 1.1.2017 tento projekt bol spustený. Ďakujem pekne.
siete SBA a prečo to zrobili? V podstate to vznikla, ja som bol na začiatku pri tom, ešte v 92. roku, tzv. Národná agentúra na podporu malého a stredného podnikania. My sme vytvorili, to bola vlastne z iniciatívy skôr Európskej únie ako iniciatíva vtedajšej vlády. Nie je to také, možno sa to zdá, že to je taký umelý prvok. Nie je to celkom tak. Funguje to vo vyspelých krajinách, aj Spojených štátov amerických. Jednoducho, a tá podpora je do určitej miery nevyhnutá. To nie je o tom, že by ste zadarmo dávali tú podporu, aj keď samozrejme v prípade začínajúcich firiem do určitej miery sa to dáva viac menej bezplatne. Ale v každom prípade, viete, u nás s podnikaním mal málo kto nejaké skúsenosti. Boli by ste prekvapení, akí ľudia prichádzali a prichádzajú aj teraz do podnikania nepripravení. Absolútne nemajú žiadny prehľad o tom, čo ich čaká. A to nie je len otázka už takých záležitostí, ako je marketing, finančné riadenie a vôbec nejaký manažment, aby vôbec mal predstavu o tom, ako to funguje. My sme mali v podstate aj také vzdelávacie programy, kde sme skutočne pripravovali týchto ľudí na to, aby mohli skrz biznis plán, spracovanie biznis plánu, vlastne prejsť všetkými tými nevyhnutnými záležitosťami, aby sa sami presvedčili, že či tento projekt bude úspešný alebo nebude úspešný. Potom následne už bolo na to napojený aj mikropôžičkový program, čiže my sme mali aj možnosť, keďže bol a hlavne pre malé podniky, respektíve živnostníkov, dostať nejaký štartovací kapitál je na Slovensku ešte doteraz celku nemožné. Čiže aby sme v podstate zároveň mali nejaký prostriedok na to, aby sme im pomohli rozbehnúť tento biznis. To nie je celkom tak, ako funguje nejaké finančné inštitúcie alebo iné tieto. Skutočne, okrem toho teda, že sme ich pripravili na tento biznis, tak potom ešte bola taká časť takého doprovodu. A napríklad, my sme Prešov, ja som bol riaditeľ 13 rokov RPIK-u Prešov, my sme 250 pôžičiek dali bez toho, aby nám nejaká spadla. Nie preto, aby tie boli úžasné tie firmy, ale jednoducho sme im urobili taký doprovod. Najprv sme posudzovali aj toho nositeľa toho projektu. Spýtali sme sa susedov, keď boli naši ľudia v podstate na mieste firmy. Čo je to za človeka? Keď zoberie nejaký záväzok, bude ochotný ho splatiť? Aké máte z nich skúsenosti? To sú záležitosti, aký má ďalší prípadne majetok. Ako vie komunikovať s ľuďmi. Na druhej strane sme v prípade, ak v podstate mal problém s trhom, alebo teda stratil nejakého tohto zákazníka, tak sme snažili sme sa mu už v podstate pomáhať pri hľadaní zákazníkov. 250 mikropožičiek ani jedna nespadla. Čiže o tom to celé je. Jednoducho tá sieť by mala pomôcť pripravovať ľudí do biznisu, a teda aj v rámci rodinného podnikania. Ja si myslím, že túto sieť máme. Ja keď som prezentoval túto sieť a nieraz na medzinárodných fórach, tak oni nám aj zavideli. A to jeden čas fungovala veľmi dobre. Nehovorím o momentálnej situácii, keď teda nie je to v najlepšej kondícii a treba to reštartovať, respektíve zlepšiť celý ten support. A ja si myslím, že vieme to urobiť. To vám garantujem. Keď budeme vo vláde, samozrejme. Ďalšie otázky? Nech sa páči. Vrátim k tomu rodinnému podniku, to má byť akože nová právna forma, bude to niečo medzi živnosťou a SROčkou? Áno, sú tri právne formy, rodinná živnosť, rodinná farma a rodinná obchodná spoločnosť. Samozrejme spýtať, mikropožičky bola taká výška, nejaká bola úroková sadzba na koľko rokov? No, keď si spomínate niekedy ešte za Mečiarovej vlády, aké boli úroky v bankách, jednak začínajúca firma nemala šancu ani náhodou pomýšľať o tom, aby dostala úver z banky, kde boli úrokové sadzby okolo 25%, 27%. To bola ešte relatívne výhodná sadzba. My sme to dávali, v podstate bolo to viazané na úrok Európskej centrálnej banky a od toho bolo to 1,5% navyše, čiže maximálne to išlo do 3-4% vtedy. Takisto, čo sa týka výšky, bolo to 500 000 korún maximálne. Teraz sa tie výšky pomenili už značný čas rokov, teda už to až tak celkom nesledujem, ale v každom prípade tie mikropožičky ešte fungujú. Nefungujú tak dobre, ako by mali. My sme tieto mikropožičky poskytovali a aj sme o nich rozhodovali na regionálnej úrovni. Teraz to tá národná agentúra, respektíve premenovaná Slovak Business Agency. Ja som sa pýtal generálneho riaditeľa, však asi viete, kto to je. Tento dokáže urobiť jednu konferenciu za 1,3 milióna eur.
o startupoch, tak jednoducho, že prečo, že sme na Slovensku, prečo to má byť Slovak Business Agency, no tak hovorím, že tak to dobre znie. No, toto bola odpoveď. V každom prípade však toto nie je podstatné, ale ide o to tu, aby sme vedeli vrátiť ten systém, ktorý bol naštartovaný dobre. A jednoducho, toto je veľmi účinný zdroj podpory predovšetkým začínajúcich malých firiem, živnostníkov, ale aj tých rodinných podnikov. Takže myslím si, že tá mikropožička je dobrý model, ako podporovať finančne, ako takým štartovacím kapitálom takéto formy podnikania. Nech sa páči. Ja by som sa ešte raz opýtal na tú SBAčku, lebo ste v prostredí, kde tá organizácia narobila obrovskú paseku. A problém je v tom, že napríklad ten program motivačných voucherov alebo inovačných voucherov, kde sa mali zapísať odborníci z praxe, ktorí budú radiť začínajúcim firmám, ten bohužiaľ bude musieť dobehnúť, lebo v prípade, ak nedobehne, tie peniaze bude musieť Slovensko vrátiť. Čo s tým? Rôzne ďalšie aktivity, s ktorými súvisela napríklad aj spomínaná konferencia, tá za 1,3 milióna, aj tie budú musieť dobehnúť. To znamená, my budeme na úkor týchto rozhodnutí, ktoré sú aktuálne prijaté, doplácať ešte nasledujúce 2 roky. Ako sa k tomu postaví SBA? Ja vám poviem takto, v každom prípade budeme sa snažiť opäť reštartovať aj túto inštitúciu, nielen tú sieť tých RPIK-ov a PIK-ov, ale aj túto inštitúciu. Ona prakticky už nefunguje, to sú len také výkriky do kníh. Ja mám celkom iný model alebo predstavu o financovaní alebo podpore startupov ako technologického rozvoja a inovácií. Mal som možnosť byť 3 mesiace ešte v roku 2000 v Izraeli a viem, ako to funguje, tie high-tech centra, fondy rizikového kapitálu a podobne. Čiže ja mám jasný model. Ja som rozmýšľal, že čo pustím, či rodinné podniky alebo podpora technologického rozvoja a inovácií. Myslím si, že tu treba sa vrátiť k osvedčeným metodám, v podstate etablovať tie high-tech centra, či už to budú súkromné, verejno-súkromné, alebo štátne, takto funguje povedzme aj v tom Izraeli. Ale čo je dôležité, mať okolo týchto high-tech centier ľudí, ktorí rozumejú v podstate vlastne týmto rôznym inovatívnym projektom, vedia to vyhodnotiť po marketingovej strane, po finančnej stránke, samozrejme, že takisto ako to má šancu byť technologicky realizovateľné. Čiže, no a pritom mať k dispozícii fondy rizikového kapitálu, či už seed kapitál, ako ten úplne tých začiatkov, alebo potom tie ďalšie formy toho venture kapitálu. Čo je ale dôležité, v podstate ho mať skutočne vlastne k dispozícii, nie tak ako u nás, že vyhlásia, dokonca toto, čo ma už dojalo totálne, že vyhlásia, viete, ako výzvu na predkladanie projektov, inovatívnych projektov na Národnú agentúru. A potom po pol roka sa vyhodnocujú a podobne. Pričom keď si viete predstaviť, že inovatívne produkty, životný cyklus inovatívnych produktov, to je taká ihla. Čiže vy keď operatívne nespustíte povedzme ten vývoj a realizáciu tohoto inovatívneho projektu, tak v podstate o pár mesiacov alebo povedzme o rok môže byť morálne zastaralý. Niekto príde ďaleko lepším riešením. Čiže v podstate musí mať flexibilné fondy rizikového kapitálu. Čiže ako náhle príde nejaký ten nositeľ inovatívneho projektu do nejakého high-tech centra, technologického centra alebo inkubátora, tak jednoducho okamžite zasadne investičný panel a ideme na to. Ak ten investičný panel vyhodnotí, že tento projekt dobrý, štartuje. Fond vstupuje kapitálovo do toho projektu a štartuje to. Tu sa dáva výzva pol rok na to, aby sa predkladali na nejaké peniaze, aby sa predkladali projekty. No to iba na Slovensku takto funguje, nikde inde. Ja by som sa rád spýtal, vlastne tvrdíte, že úloha štátu by mal byť teda štát ako venture capital investor? Jeden. A zastupovať úlohu, myslíte si? Chápete, môžete mať biznis, ten fond rizikového kapitálu. Na začiatku... Môže. Aj tak tam to funguje, povedzme, Izrael. Ja nechcem hovoriť čiste len o Izraeli. Ja som aj v štátoch bol, aj niekade, ako to funguje. Pri rôznych univerzitách fungujú takéto modely
aj v západnej Európe. V podstate nejde to teraz taký zdroj. Výborne, ďakujem pánu Budeckému. Všimli sme si, že asi väčšina prezentujúcich, alebo všetci budú potrebovať vidieť timer, tak aby sme to vlastne spravili férovo, tak to tak aj na vás spravíme, že tí prezentujúci to budú vidieť. A vlastne publiku zabezpečíme druhý timer, ktorý bude vlastne z druhého laptopu fungovať, a s tým, že vlastne na feedbackoch dostanete timer rovno sem, takže nebudete to musieť zaostrovať na screen. Dobre, takže tretím prezentujúcim, ja myslím, že Tomáš Meravý, ktorý je tu za stranu Most. Takže dobrý večer, moje meno je Tomáš a rovnako ako vy som mladý človek, som ekonóm a ešte pred niekoľkými rokmi som bol na univerzite. Zároveň som podnikateľ, pretože pracujem ako živnostník a dnes by som vám chcel predstaviť náš protikorupčný balíček. My v Moste sme totiž presvedčení, že najväčším problémom na Slovensku je korupcia. Myslíme si to nielen my, myslia si to aj ľudia podľa prieskumov, ktoré máme k dispozícii, a myslí si to napríklad aj Svetové ekonomické fórum. Podľa Svetového ekonomického fóra je dokonca korupcia najväčšou prekážkou konkurencieschopnosti Slovenska pred neefektívnou štátnou správou a vysokými daňovými sadzbami a reštriktívnym zákonníkom práce. Na akých hodnotách by malo byť postavené naše riešenie? Samozrejme neexistuje nejaké jedno zázračné riešenie, ktoré by dokázalo vyriešiť problém korupcie na Slovensku. Je potrebné robiť riešenia naprieč rôznymi oblastiami. Preto aj my prichádzame s 20 rôznymi riešeniami, ktoré sa týkajú tak postavenia jednotlivca voči štátu, ako aj zmenami v polícii, v justícii a v prokuratúre a zmenách v legislatíve. Nevedel som, že bude takéto veľké publikum, takže je to trochu malý, ale pokúsim sa vám čo najlepšie predstaviť tie riešenia a budem viacej času tým pádom stráviť predstavovaním konkrétnych tých riešení a hovoriť o veci. Jednak potrebujeme určite stránkový zákon. My sme takýto zákon do parlamentu už predložili. Bol to pozmeňovací návrh k návrhu, ktorý dal Smer a ktorý potom Smer schválil, ale bez toho nášho pozmeňovacieho návrhu. Vlastne ten protistránkový zákon, ktorý v rámci zákona verejného obstarávania schválil Smer, ten sa týkal iba firiem vo verejných obstarávaní. My sme to chceli rozšíriť na všetky firmy, ktoré sú nejakým spôsobom napojené na verejné financie. Išlo by o to, že by sa mohli zúčastniť len také firmy, ktoré sú v registri konečných užívateľov výhod týchto firiem, čo vlastne znamená, že musíte vedieť vystupovať finálnu osobu, ktorá je nejakým akcionárom tejto alebo nejakým užívateľom tejto firmy, aby to nebola len nejaká prázdna schránka. Druhá vec, ktorú je potrebné urobiť, zákon o lobbingu, ide o to, aby sme vedeli, kto sa s kým stretáva. Slovensko je jedna z mála krajín, kde nie je lobbing nejakým spôsobom, absolútne nejakým spôsobom regulovaný, je to problém. Zároveň sa treba riadiť princípom osobnej zodpovednosti a otvorenosti hnutia. Treba jasne zadefinovať, kde sú politické pozície a na všetkých ostatných v štátnej správe uplatniť transparentné výberové konania. Ako to bolo napríklad v súdnictve, čo Lucia Žitňanská na súdoch už aj presadila. Bohužiaľ potom padla vláda. V polícii by sme chceli presadiť nezávislú policajnú inšpekciu, aby sa nestalo to, ako boli rôzne strelby na študentov alebo incidenty v Moldave, kde vlastne došlo k incidentu a následne polícia vyšetrovala samú seba, či nedošlo k pochybeniu a vlastne všetky kauzy zamietla pod koberec. Takisto monitoring policajných zásahov, odpolitizovanie polície. Chceli by sme, aby sa policajný šéf vždy musel vypovedať pred výborom pre bezpečnosť, pretože dnes policajný prezident je v podstate pobočník ministra vnútra. Ďalší krok, procesná nezávislosť prokuratúra, verejná kontrola prokuratúry, podobné kroky, to znamená, samotný generálny prokurátor by nemal mať schopnosť zasahovať do činnosti podriadených prokurátorov. A takisto by sa musel rozpovedať na výbore.
A v oblasti súdov zmeniť pravidla výberu sudcov, tam napríklad Lucia Žitňanská už zaviedla transparentné výberové konania, prišla nová vláda, nový minister a oni napríklad urobili to, že zvýšili váhu ústnej skúšky pri tomto výberovom konaní. Každý, kto je na univerzite, vie, ako vyzerá ústna skúška, je tam vysoká miera subjektivity, my sme to chceli zvrátiť späť, aby vyššiu mieru mali tie písomné skúšky. Takisto zverejňovať hodnotenia sudcov, zefektívniť súdny manažment. Napríklad, keď sme robili spolu s Luciou Žitňanskou na Ministerstve spravodlivosti, tak sme prideľovali nových sudcov na nové miesta podľa veľmi, veľmi dobre urobených kvantitatívnych analýz. Merali sme efektívnosť súdov. Vláda sa potom na tento projekt vykašľala. No a nakoniec by sme chceli napríklad do ústavy dať právo na dobrú správu vecí verejných. Chceli by sme posilniť systém právnej pomoci pre nemajetných. Chceli by sme posilniť inštitút osobného bankrotu, to je keď sa človek dostane do dlhov, aby sa mohol z nich ľahšie vymaniť. Chceli by sme do ústavy zaviesť, aby referendum malo samozrejme aby bolo právne záväzné pre politikov, samozrejme musí byť rešpektované to 50% kvórum. Takisto, čo teraz hrozí, ak v roku 2019 bude parlament schvaľovať nových 9 sudcov ústavného súdu, ktorí sídli tu v Košiciach. My budeme navrhovať, aby to nebol len parlament, ktorý schvaľuje 9 sudcov, ale aby to bolo rozdelené medzi súdnu radu, medzi prezidenta a parlament, aby nedošlo k tomu, že vládna moc si dokáže na ďalších 12 rokov zabezpečiť ústavný súd, ktorý bude jej pobočníkom. Takisto. Všetko je rozpočtovo neutrálne. Myslím, že na komunikáciu máme dobré kanály. Čo sa týka konkurencia a spolupráce, naši najbližší partneri sú strana Sieť a KDH. Ale máme trošku predstavy také, že opäť tomu, čo navrhuje Sieť, že im stačí prejsť 2 zákony a stačí im to na podmienku, ako podmienka na vládu s Ficom, tak my si myslím, že tento prístup nie je správny, že treba poctivejšie riešenie. A nakoniec náš tým. Ospravedlňujem za to, že vám chýbal timer. Zabudol som na tie vlastne nastavenia pre ten vizuál. Takže vlastne teraz dostaneme ten čas na 10 minút na tie feedbacky. Tentokrát to skúsim nepokaziť. Ja som otvorený samozrejme aj otázkam mimo túto tému, pokiaľ chcete hovoriť o daniach alebo o dodavom bonuse, kedykoľvek, nie je problém. Ja mám trochu iný názor na to výbornosť ako Ríša Sulík. Dobre, môžeme? Páči sa. Pán Meravil, to má byť aj o feedbackoch a ja si vám dovolím dať teraz jeden feedback. Toto malo byť stretnutie v prvom rade o podnikaní. Toľko z mojej strany. V poriadku. Ja som chcel byť kreatívny a lebo je jednoduché prísť a hovoriť o tom, že chceme znižiť dane. To chcú všetci. Každá politická strana napravo od stredu má rovnú daň, má zníženie daní, má flexibilný zákonník práce. Ja som zvolil túto tému pretože je na čase podľa mňa na Slovensku, aby sme sa bavili aj o iných veciach, aby sme pokročili trochu vpred. A pre podnikateľov Svetové ekonomické fórum ľudia hovorí, že korupcia a nefunkčné verejné inštitúcie sú hlavný problém. Nemusí to byť sexy, niekomu sa to môže zdať veľmi akademické a teoretické. Ja som sa snažil byť veľmi konkrétny, ale toto je jednoducho realita. Pokiaľ nezačneme seriózne bojovať s korupciou, a to jednoducho budú ťažké témy a budú to ťažké opatrenia, darmo budeme mať 15% rovnú daň, darmo sa budeme snažiť zaviesť odvodový bonus, stále bude podnikateľské prostredie na tom tak zle, ako je. Preto som zvolil túto tému. Aj napriek tej mojej predošlej otázke vám ďakujem za odpoveď, lebo to bolo vždy. Nech sa páči. Mám otázku. Prvá k marketingu, že ja neviem, kto tam bol, nejaká pani, a hovoríte, že máme dobré komunikačné kanály, tak by ste mi ich mohli povedať? Ministerka Žitňanská, ex-ministerka. A som sa chcel opýtať, teda tam bolo súdnictvo konkrétnych, prosím vás, 3 body, ako by ste riešili vymožiteľnosť práva. To znamená úhradu faktúry, lebo s týmto sa my tu stretávame už mnohé denne. Myslím, že som tam mal niečo k úhradám faktúry, jedine cez zákony, cez reformy v súdoch. My máme problém na Slovensku, že samotné zákony už sú celkom v poriadku,
len častokrát súdy nerozhodnú tak, ako majú. Alebo vidíme, že premiér spácha v priamom prenose trestný čin a nie je za to potrestaný, pretože v tom reťazci polícia, prokuratúra, súdnictvo minimálne jeden článok vždy zlyhá. A my musíme toto napraviť a vtedy sa potom, ak budú trestaní ľudia za to, že neplatia faktúry, ak budú trestaní politici za to, že korumpujú, potom sa bude časom zlepšovať aj situácia, čo sa týka platenia faktúr. Konkrétne opatrenia? Budem vám úplne úprimný. Pokiaľ by som bol minister financií, tak so svojím šéfom príslušnej sekcie prediskutujeme, čo všetko sa dá urobiť. Budem absolútne úprimný. Ale keďže nie ste, tak... Skúste, ako, nie, naozaj, Samozrejme. Ja som dával zákon o ochrane subdodávateľov, čo súvisí vlastne s tými fakturálnymi. Prijali by ste ho? Vzhľadom na to, že ani pani Žitňanská to neprijala, ale si myslím, že to je dobrý zákon, ak by ten zákon bol prijatý, tak nemáme veľmi blahostav, ale ja si myslím, že minimálne čo sa týka verejných zdrojov, tam by sa v podstate takého výbave neuvažovalo. Uvidíme, že podľa toho, ako čo by bolo detailov zákona, nepoznám ten zákon. Ale vedeli by sme sa baviť o tom kľudne. Takže tá moja otázka prvá, dnes som povedal, že vaše nástroje na komunikáciu, prosím vás. Pozrite sa, ak ste vo vláde, ministerka spravodlivosti komunikuje tak, ako komunikuje každý minister cez tlačovku. Myslím si, že je to úplne normálny kanál. Ale vy máte produkt, ktorý nám chcete predať, hej? Nejaké súdnictvo ste tam mali zvýraznené čierne na modrom, či červené na modrom, ja som to vôbec nevidel, ale komunikačné kanály si dajú jednu fotku, či už povedzte vaše... Viete prečo? Pretože mal som 6 minút a snažil som sa viacej rozprávať o tých konkrétnych opatreniach. Komunikačné kanály, proste keď máte ministerku, komunikujete tak, ako je to bežne cez médiá, cez tlačovky. Ako môžeme sa tu hrať, ale snažím sa byť normálne vecný úprimný. Nech sa páči. Ja mám otázku a teda najprv som chcel povedať ohľadom tej Majakovej prvej otázky, kde ja si myslím, že je veľmi relevantná ten korupčný problém pre podnikateľské prostredie, takže to ja oceňujem túto tému. Ďakujem. A to je prvá vec. A potom zaujíma tam napríklad medzi tými legislatívnymi opatreniami zákon o lobbingu. A ako by to akože malo vyzerať, tak ako v Spojených štátoch, že je tam normálne v podstate postavenie lobbystu alebo dokonca lobbystickej skupiny. To nie je len v Spojených štátoch, to je viac menej všade tak robené, že aj v Európskom parlamente, že musíte byť registrovaní v registri lobbystov. Každé stretnutie sa musí zaznamenať a zákon aj veľmi prísne definuje, za akých podmienok sa môžete stretávať a napríklad trest a potom aj alebo definuje, aké dary môžete vôbec prijať. Čiže takýto zákon, určite by sme si zobrali nejaký zákon z nejakej konkrétnej krajiny a snažili by sa ho aplikovať na slovenské podmienky. Dneska ten problém je, že v parlamente sa stretávajú lobbysti s politikmi alebo aj mimo parlamentu úplne bez akékoľvek kontroly a bez nejakej transparentnosti. My samozrejme nevieme úplne eliminovať riziko nejakého lobbystického alebo korupčného správania. Je úlohou verejnosti, aby to kontrolovala, aby to potom vyvodzovala voči politikom politickú zodpovednosť. A tento kanál sa dá posilniť jedine vtedy, ak budete mať väčšiu transparentnosť. Ak ľudia budú viac vedieť, kto sa s kým stretol. Pretože keď robíte v politickom kuluári, viete, kto koho financuje, kto je aký lobista, ale ľudia vôbec o tom nič nevedia. Ak by sa zavedla väčšia transparentnosť, tak myslím, že by to pomohlo aj verejnej kontrole politiky. Aby som ešte doplnil, to je to, že u nás na Slovensku veľa vecí, ktoré v zahraničí v Nemecku funguje, tu nefungujú a ľudia potom nepoznajú, že čo je to zákon o lobbingu. Čo to znamená? Znamenalo by to, že by sa museli lobbysti normálne registrovať a museli by zaznamenať každé stretnutie a nesmeli by dávať dary. To zhruba. OK, ja by som ešte dodal, že vlastne nemusíte klásť iba otázky, môžete dať feedbacky, hej, môžete hovoriť, čo chcete povedať. Napríklad, ja by som povedal k tomu, čo povedal Marek na začiatku, ja napríklad z toho tiež nevnímam akože nejakú náväznosť na to, čo robíme, alebo nejakú silnú náväznosť. A v
podstate vy ste hovorili, že je to niečo, čo vy považujete za strašne dôležité. My napríklad, keď sme vám posielali tie prezentácie, my sme vám aj dávali tú radu, že tých problémov, ktoré sú extra dôležité, extra obrovské, je strašne veľa. A všetky treba riešiť, ale je na to čas. My vlastne môžeme riešiť aj školstvo, aj zdravotníctvo, ale každé treba riešiť vlastne osobitne a treba sa sústrediť na to, na čo my vyhraníme nejakým spôsobom akože tú tému. Čiže vlastne to je isté, ako keď vy si prídete niekam kúpiť napríklad skrutkovač a niekto vám chce predať nejaký kamión, lebo kamión je väčší a kamión je lepší, hej. Čiže vlastne ono to na nás nesedí. To je vlastne nejakým spôsobom môj feedback a odpoveď na to vlastne, že prečo ste si vybrali tú tému. My vnímame nejakú slabú náväznosť na to a preto vlastne potom je taká reakcia. Ono je to feedback, hej, čiže je to niečo, čo vy môžete potom od sebe použiť, nie je to niečo, čo vás má nejakým spôsobom zhodiť alebo tak, hej. V poriadku. Ja som sa zámerne snažil vybrať nejakú inú tému ako témy daňových licencií, pretože ja tiež môžem povedať, že som za zrušenie daňových licencií, pretože najmä mladých začínajúcich podnikateľov, ktorí napríklad majú komplikované tie firemné štruktúry, že majú niekoľko firiem, to veľmi zaťažuje, ale snažím sa hovoriť aj o iných veciach. A samozrejme politika nedokáže riešiť vaše konkrétne problémy pri podnikaní, ona je na to, aby nastavovala nejaké rámcové podmienky. Podnik musíte založiť vy. My môžeme len sa snažiť to prostredie nejak skvalitniť. A práve tieto opatrenia ako boj proti korupcii je niečo, čo je komplikované a nedá sa nájsť nejaké jedno zázračné riešenie, pretože potom to skončí tak, ako zákon o preukazovaní pôvodu majetku, ktorý Robert Fico si dal ako veľký nástroj a nakoniec toho absolútne nejakým spôsobom nevystreboval. Ja sa postavím, aby ste ma asi počuli. Ja si na rozdiel možno od vás nemyslím, lebo skutočne korupcia a zlá imoviteľnosť práve je dominantný problém na Slovensku, lebo viaže sa na všetko. Skutočne vy môžete mať seba lepší potom projekt, biznis a podobne, tak vám nezaplatí niekto faktúru. Ak je a finančná disciplína zlá, ak sú firmy v podstate vedia, že súdy to nevyriešia, alebo vyriešia to v 5 rokoch a medzi tým tá firma padne 10-krát nejaký živnostník, ktorý má hypotéku a už exekútor musia na majetok. To sú vážne problémy. Aj v súvislosti s tým, aj preto, keď som dával napríklad zákon o ochrane subdodávateľov, práve chceli sme riešiť a to do určitej miery nahrádza toto, čo majú robiť súdy. Toto, čo má v podstate vylepšovať vymožiteľnosť práva. Takže ja si myslím, že to je veľmi dôležitá vec, aj keby som možno, že ako politický konkurent o tom akože možno, že nemal hovoriť, alebo že ešte akože poďme kritizovať. Okay, takže ďalším prezentujúcim je Martin Vician za stranu Sieť. A tentokrát tu máme aj dokonca aj názov. Dobre, takže môžete začať vlastne. Spustíme kameru. Dobrý večer, moje meno je Martin Vician. Profesionálne sa venujem účtovníctvu a finančnému manažmentu. Zároveň som autor projektu BuySquare, ktorý sa zaoberá platobnými a fakturačnými QR kódmi. Projekt Happy Startup má za cieľ zlepšiť do takej miery podnikateľské prostredie, aby sa mladým inovátorom, startupistom a vôbec podnikateľom oplatilo na Slovensku žiť, pracovať a nerušene sa venovať
svojim témam svojej práce a fokusovať sa na výsledky. Zároveň má vytvárať predpoklady na to, aby tí najúspešnejší inovátori so svojimi riešeniami kľudne dobili aj svet. Problém na Slovensku je taký, že sa veľmi ťažko podniká. Ľudia odmietajú pracovať, investovať a podnikať napríklad z dôvodu nadmernej byrokracie, administratívy a prívysokých odvodov. Tu máte znázornené, že pri 1000 eurovej brutto mzde cena práce je až 1400 eur a 44% z toho odvádzame štátu. Toto si myslím, že je príliš veľa a treba to zmeniť. Samozrejme, pri takomto nastavení máme problém s nezamestnanosťou, máme vôbec problém s celkovým stavom malého a stredného podnikania na Slovensku. Čo je vlastne dôležité pre štát je to, že Slovensko má jednu veľkú obrovskú devízu a to sú vzdelaní, šikovní mladí ľudia, ktorým treba dať šancu. Dobrý štát slúži ľuďom a to aj znamená to, že by mal väčšinu financií a snahy investovať do vedy, výskumu a vôbec do školstva. Riešenie spočíva vlastne v reforme podnikateľského prostredia a to tak, aby sa podnikanie aktivizovalo, aby ľudia mali znížené odvody, reformy, aby napríklad sa zrušili zdravotné odvody z dividend, zdravotné odvody z predaja nehnuteľností, zrušila sa a obmedzila zdravotná služba, už spomínané daňové licencie. Zároveň predpoklad úspešného štátu v 21. storočí je efektívny e-government, ktorý má za úlohu byť hlavne namierený presne voči konečnému užívateľovi, aby ten user experience bol čo najlepší. A teraz niečo pre startupy. Slovak Hacker House v Silicon Valley je vlastne dlhodobý prenájom coworkingového priestoru a domu, najlepšie v Palo Alto, kde vlastne časom slovenské vybrané startupy budú posielané na základe programov a do Silicon Valley, kde získajú skúsenosti, môžu vyskúšať svoje ambície alebo vlastne sa dajú do reality. Success story je tzv. Nordic Innovation House, kde už severské štáty pochopili a tento program úspešne funguje, posielajú svoje early stage startupy, kde vlastne majú programy, či už jednotýždňové bootcampy alebo štvortýždňové akceleračné programy. Samozrejme, majú tam stále zastúpenie, toto by sme chceli zopakovať, kde vlastne stále zastúpenie vytvára networking, spojenie s technologickými firmami a zabezpečuje vlastne tie prednášky pre investorov. Ako na to? Úplne najdôležitejšie je absolútne zlepšenie vzťahov a spolupráce štátneho verejného sektora a vôbec agentúr so startupovou komunitou. Bez vás to vôbec nepôjde. Zároveň sú nutné určité legislatívne zmeny, ale hlavne ich správna implementácia. Ukážem napríklad prvé 4 roky daného projektu. V príprave projektu vlastne s relevantnými inštitúciami a startupovou komunitou sa projekt pripraví. Následne na druhý rok môžu prvé týmy odísť a vlastne takto vlastne kolovať a môžu odísť do Silicon Valley. Mám tam predpokladaný budget, tomu iba rýchlo tvorí sa hlavne z 3 hlavných nákladov. To je nájomné na dom, nájomné na office priestor a mzdy na stále zastúpenie Slovenska v Silicon Valley. Tuto máme competition table, kde vlastne som zoradil strany podľa ich programu. V podstate väčšina strán sa zaoberá a má v programe podporu podnikania na Slovensku, avšak ja som aj zhodnotil niektorým stranám minulé výsledky voči ich proklamáciám. My máme veľmi odborný tím v sieti, spomeniem pána poslanca Miroslava Beblavého alebo Roberta Augsta a dlhodobo sa venujeme podnikateľskému prostrediu na Slovensku.
Takže veľmi radi privítame spoluprácu so startupovou komunitou a tešíme sa na túto spoluprácu. Ďakujem veľmi za pozornosť. Áno, toto maslo na hlave má teda súčasná vláda. Samozrejme existujú proste aktivity, napríklad Slovensko Digital, ktoré sa mení na neziskovú organizáciu. Jedným z úloh, nie prioritná, je byť takým watchdogom a samozrejme hľadať open source riešenia a riešiť to s tou komunitou. Tá komunita je dostatočne bohatá na to. Máme takisto aj na svete, nemusíme vymysľať koleso, môžeme sa pozerať na estonský government, kde sa dá už v pohode aj z pohodlia domu voliť. Takže áno, dá sa to aj za oveľa lacnejšie a aj to funguje inde na svete. Ako by ste otvorili verejnú správu pre mladých, talentovaných ľudí, aby sme ich napríklad nemuseli posielať niekde do Ameriky na skúsenosti, ale možno by priniesli aj našim ľuďom vo verejnej správe veci, ktoré vlastne ani nerobia a nevedia, robia to zlhavo, komplikovania a podobne. Predpokladom toho úspešného e-governmentu je aj to, že pred počítačom stojí erudovaný, kvalitný človek. Je aj pravda to, že tie mzdové podmienky vo verejnej správe nie sú atraktívne a povedzme si pravdu, že väčšina ľudí tam ovláda Word, Excel, hej, ale samozrejme to zatraktívnenie môže priniesť kvalitných ľudí do tej verejnej správy. Aspoň tak som tú otázku pochopil. Neovládam Excel a ešte by som toho chcel povedať, že ako vidíte vlastne ste hovorili podpora, také klišé príde, podpora vedy, výskumu a inovácií. Keď mladí ľudia majú tie myšlienky, ako by to šlo, ako by to ne, ako by ste vy nástrojom akýmkoľvek otvorili verejnú správu pre mladých ľudí, pre ich myšlienky, pre ich nápady. Mimo iniciatívy Slovensko Digital, ja som tam tiež. Tak verejná správa, napríklad to školstvo, podpora veda a výskumu, tak napríklad Slovenská akadémia vied alebo rôzne univerzity. Na zahraničí je úplne bežné, že jeden z najväčších zdrojov príjmov univerzít sú patenty. To znamená, že aj na školách momentálne vznikajú rôzne coworkingové a iné aktivity, ktoré zafinancuje, dajme tomu, daná univerzita a neskôr môže byť z toho patent a oni majú z toho napríklad príjmy. Hej. Čiže už v podstate za študentských čias tí ľudia v podstate môžu sa prejaviť ako inovátori a keď na to dostanú priestor aj cez tie univerzity, tak keď už podporia teda ako ten rozvoj. Ako chcete vyriešiť byrokraciu v systéme celom? Dobre, tak byrokracie je vlastne napríklad, že jedna platba, hej. Napríklad ďalší problém byrokracie je to, že keď registrujete napríklad fyzickú osobu, zamestnanca do sociálnej poistenie, máte, prosím vás, 18 kategórií. To je nonsens, hej. Potom máte zjednotenie daní a odvodov, o tom sa hovorí už x rokov a volá sa to Unitas a nikto to sa ešte do toho reálne nepustil. My to máme v programe reálne, ambiciózne sa do toho pustiť, aby som dal jeden papier jednomu úradu a bude to jedna platba. A nie, že 3 zdravotným poisťovňam, sociálke, daňovému úradu. Samozrejme, tieto úrady aj štatisticky si potom pýta duplicitné informácie. Zavedlo by sa pravidlo, pokiaľ štát môže a má k dispozícii informáciu, duplicitne nemá právo si ju pýtať od podnikateľa. Pretože potom mladí podnikatelia nemajú na to zdroje vyčleniť
full-time jedného človeka, ktorý bude nič iné robiť, len papierovačky. Napríklad tak, ale tých možností je strašne veľa, to je iba jedna časť. Nech sa páči. Dve otázky. Prvá krátka, že podporu e-governmentu. Ako je konkrétne sieť angažovaná v iniciatíve Slovensko Digital? To je prvá. Druhá otázka bude priamo k tomu projektu, ktorý ste prezentoval, slovenský inkubátor Slovak Hacker House som to nazval. Ako tam budete, kto bude vyberať tie startupy a na základe akých kategórií? Dobre, tak začnem tým výberom startupov. To je v úzkej spolupráci s komunitou. To znamená, že s mentormi, startup komunita, potom coworkingové huby, kľúčoví ľudia v podnikaní, v IT. A samozrejme príklad Startup Awards. Ja som bol na Startup Awards, pravidelne sa ho zúčastním. Tentokrát tam banner nemala ani jedna štátna inštitúcia. Čiže môže to byť napríklad cena v nejakej súťaži. Čiže tak sa vlastne môžu odborná zahraničná porota rozhodne, že tieto a tieto startupy sa kvalifikujú. Ono v podstate dôležitosť podľa mňa je v tom, že aby sa tam dostalo strašne veľa alebo dosť tých startupov. Oni za roky tam sa premelú desiatky alebo stovky, ale dôležitý je ten experience, ako to vo svete funguje. Možno časom štatisticky vznikne nový asset alebo sidegig, hej? Ale ide o to, aby tí ľudia pocitili sa tam postaviť na vlastné, aby proste dostali nejakú začiatočnú podporu a aby to tam skúsili. A tá prvá otázka? To bolo o tom, že ako sa sieť angažuje v iniciatíve Dobre. Iniciatíva Slovensko Digital je čisto apolitická, pokiaľ viem, a sieť má záujem spolupracovať a hlavne týchto profesionálov počúvať. Hej. Pýtal som sa kvôli tomu, pretože ste mali logo vo vašom deku. Áno, tým som chcel povedať, že ten tím netvoria len ľudia v sieti, ktorých som ja proste pomenoval, ale zároveň ho tvorí celá komunita. Pretože potom, keď to tak nie je, tak to skončí slovensko.sk a vieme, jak to funguje. Ja by som sa spýtal, ak som dobre videl, tak ste tam mali aj logo inkubátora. Áno, samozrejme, to treba. Tak, pretože je to jeden z coworkingových hubov, takže preto. Hej. Nemohol som tam dať všetky na Slovensku, je ich veľa, hej. Ale patrí sa to a ja tento hub som si aj pozrel, hej, tuto s pánmi, takže to sa mi páči. Tým vlastne vysvetľujete to prepojenie, kvôli ktorému ste použili ich logo vo vašom deku. Aby ste chápali to prepojenie o tom, že ten posledný slajd sa volal Team, ale tie zmeny, ktoré som, alebo tie projekty, ktoré som tu naznačil, neurobia 3, 4, 10 ľudia zo siete, hej? To sa robí proste v spolupráci s tou komunitou. Ona vie aj, čo je pre ňu najlepšie. Dobre, ale v podstate Juraj naráža na to, že my sme zvyknutí, že keď vidíme tým, tak vlastne je to potom, že kto má byť prakticky zodpovedný za chod toho projektu aj svojimi kompetenciami. A vy nemôžete prakticky vyhlásiť za... Nie, zodpovedný nie. Ja som hovoril o spolupráci. Zodpovednosť, to je iné. Zodpovednosť samozrejme, ja som tvorcom napríklad konkrétne týchto nápadov, alebo konkrétne Slovak Hacker House a samozrejme mám podporu pána poslanca Miroslava Beblavého, Roberta Augsta a iných proste odborníkov, ktorí sa podnikateľskému prostrediu dlhodobo venujú. Dobre, ale napríklad, viete, spolupráca je dohoda asi dvoch strán a my sme neboli informovaní o tom, že niečo ako robíme. A takisto vlastne, ja som robil tiež nejaké svoje projekty a vlastne napríklad vás som tam nikdy neuvádzal, pretože akože logicky nejde. Dobre, preto som povedal, že sa teším na spoluprácu. Tak ale skúste teraz doplniť vlastne, kto je ten naozaj tým, ktorý máte teraz, na ktorý sa máme pozerať, že aha, on na tom pracuje a má vedieť povedať, okay, tak som to ja, pán poslanec Miroslav Beblavý, Robert Augst ako vedúci pracovnej skupiny pre národné hospodárstvo a ďalší členovia.
Ďakujem pekne. Že na strane Slovenského a aký mechanizmus alebo ako chcete zabezpečiť to, že aby sa tie veci, ktoré majú na papieri reálne splnili, lebo nakoniec sa pripíše nejakej firme, urobí sa nejaký konkurs a tá firma nakoniec robí aj tak úplne niečo iné ako viete, to je presne tak, že najprv sa identifikuje problém, že čo idem riešiť, ako to idem riešiť, a s tými ľuďmi sa porozprávam a potom ho urobím valuáciu, koľko by to stálo, urobím nejaký timeline. Viete, všetky tie veľké projekty robia väčšinou veľké spoločnosti a za ňou je niekto. Ďakujem vám za to. Takže ďalším prezentujúcim by mal byť prezentujúci za stranu obyčajných ľudí. Je to pán Michal Kravčík, správne? Ľudia, poďte, nech sa páči. Ja si vyťahnem vašu prezentáciu. Publiku sa musím ospravedlniť, tentokrát zase nebudeme mať timer, čiže ja vám dám signál, kedy vlastne končíme. Nech sa páči, keď môžete na pódium. Áno. Klepem, lebo v podstate zrejme som medzi samými ITčkármi, že? Kto nie je ITčkár? Takže to je slušné. Dobre, takže moje meno je Michal Kravčík, ja sa venujem vode, klime a krajinnej štruktúre a trochu ekológii. A za tých 25 rokov som pochopil niektoré veci, ktoré možno by boli zaujímavé z hľadiska rozvinutia ako nového modelu pre Slovensko, ako z hľadiska riešenia ozdravovania klímy. Ja som to nazval ozdravovanie klímy, lebo to nie je aj ozdravovanie klímy len krajnej štruktúry alebo klímy ako takej, ale je otázka možno politickej, sociálnej klímy, pretože v tejto spoločnosti je príliš veľa napätia. Celý ten koncept v podstate sa rozvinul úplne náhodou pri jednom konflikte o štátnu zákazku, keď ja ako občiansky aktivista som v podstate navrhol riešenie, ktoré stálo 509 miliónov korún vtedy a štát ponúkal za 6 miliárd. To bolo začiatkom 90. rokov a výsledkom toho procesu bol, že štátny vodohospodársky podnik investoval do reklamnej kampane proti jednej maličkej NGOčke 20 miliónov korún. To bolo začiatkom 90. rokov. Potom sme mali Mečiara, tam sme ešte navrhli slovenskú alternatívnu vodohospodárskú politiku, ktorá v 94. roku bola schválená v parlamente. Kuriózne. Mečiar, keď sa vrátil k moci, to vlastne akože zastavil ten proces, dal štátnemu podniku garancie od JP Morgan Bank, 500 miliónov dolárov sa zobralo a potom za dvoch Dzurindových vlád sa vracalo dohromady 54 miliard korún. To je vlastne, aby ste vedeli, že vlastne v akých reláciách sa dajú niektoré veci pohybovať a my sme vlastne v tom konflikte prišli na niektoré súvislosti, ktoré hovoria o tom, že príčinou klimatickej zmeny nie je CO2, ale H2O. A vlastne akože kuriózne na tom je, že celosvetovo sa hovorí, majoritný hlas je o CO2 a vieme dobre, že vlastne sme sa učili na prírodopise, na zemepise, že ekosystémy fungujú na princípe fotosyntézy. Fotosyntéza potrebuje vodu, slnko a CO2. To znamená, že aj v našom ľudskom organizme je CO2. Bez CO2 neexistujeme, takisto ako bez vody. Takže vlastne ja vás skúsim do toho trošku uviesť. Takže tu je vlastne akože taký zaujímavý problém, ktorý vnímame napríklad minulý rok, aj teraz ho vnímame, masový exodus do Európy.
A neviem, či vlastne vieme o tom, že vlastne toto celé vzniklo na pozadí drastického sucha, ktoré bolo pred vojnou v regióne Sýrie. A vlastne akože treba sa hĺbšie nad tým zamyslieť, môžeme o tom potom debatovať. A vlastne akože otázka Slovenska je Slovensko vysycha, priatelia. Pamätáte sa, aké boli v lete horúčavy? Nie? Zabudli sme, čo? Čo bolo včera na večeri. Takže ja len pripomeniem, že vlastne akože 1000-násobne viacej sa z vysušenej krajiny vyprodukovalo tepla do atmosféry, ako vyrobia všetky elektrárne na Slovensku za jeden deň. To znamená, že vlastne akože toľko energie vypúšťame do atmosféry, ktorá vlastne sa prehrieva, vytvára vlastne atmosféru, ktorá je veľmi častokrát nepríjemná, zlyháva to. A problém je, že vlastne nie je zdravá klíma, iné súvislosti, ktoré vyvolávajú konflikty. No a keď sme išli ďalej v podstate, tak sme vlastne zistili, že na Slovensku sa z ekosystémov stratilo dohromady cez 15 miliard kubíkov vody za posledných niekoľko desiatok rokov. Táto voda je príspevok k stúpaniu hladín oceánov. Keď sme to premietli všetky tieto súvislosti, ukázalo sa, že je možné v podstate obnovovať, ozdravovať klímu, začať vlastne rozvíjať lokálnu ekonomiku a výsledok je možné v podstate dávať dohromady to, čo sme vlastne stratili. A vy ako ITčkári a nová generácia mladých ľudí v podstate je vlastne akože ja myslím si, že tak ako aj moje deti, mám vo vašom veku, moje decká sú, chcete žiť v príjemnom prostredí, v zdravej klíme, snívať o lepšom živote, o šťastnom živote, mať rodinu a tak ďalej. To znamená vlastne otázka je, tie rizika, ktoré sú teraz v Sýrii a ktoré začínajú raz v africkom rohu, tie nás dolapia. A vidíme, čo sa deje teraz na európskom kontinente v náväznosti na masovú emigráciu a tak ďalej. To je vlastne akože základný problém. Koľko máme ešte toho dohromady? Či nemáme? Aj tam je to, hej? Jo, je to už len 45 sekúnd? Tak výsledkom za tých 40 sekúnd vám poviem, že vlastne výsledkom je, ak by sme začali plošne zadržiavať vodu v urbárnom, poľnohospodárskej a lesnej krajine, do 10 rokov vyriešime problém klímy. Bude ozdravená, nebudú povodne, nebudú také extrémy počasia, ako sú teraz, a výsledkom môže byť stabilné prostredie, v ktorom my môžeme vlastne akože snívať o lepšom čase, snívať vlastne o šťastných perspektívach a všetkých týchto veciach. Toto treba dostať do legislatívy na Slovensku a výsledkom je napríklad aj to, že dá sa vlastne v tomto systéme vytvoriť na Slovensku cez 100 000 pracovných príležitostí. Ten úvod toho slajdu bol, že zmena klímy, ja som čakal, že zmena klímy podnikateľského prostredia, pokiaľ viem, toto sme mali rozberať. Teraz tu bolo o vode, takže chcem sa opýtať, že nebolo tam nejaký takýto cieľ, alebo chcete tú vodu s nejakým biznisom prepojiť? Áno. A chcete vedieť ako? No, skúšte. Viac minerálov. Ja som bol v máji v Južnej Koreji. A neviem, či viete o tom, že v Južnej Koreji bolo v 60. rokoch bola chudobnejšia krajina ako Slovensko. To bol ten appendix, tak ako súčasťou Československa bolo chudobnejšie Slovensko. Po korejskej vojne vlastne bola situácia veľmi zlá. Výsledok bol drastický. Naštartovali niektoré veci, môžem dokončiť, hej? Naštartovali procesy v komunitách, a nielen v komunitách, na univerzitách a vlastne odstranili všetky byrokratické mašinérie, ktoré boli, dali priestor to, že v štátnej štruktúre, v správe a vo všetkých inštitútach, ktoré sú platené z našich daní, nebrzdia, ale pomáhajú na to, aby nová generácia mladých ľudí mohla vymýšľať, či v oblasti automobilového priemyslu, ITčkárov,
klimatickej zmeny a tak ďalej. A výsledkom je vlastne to, že teraz táto krajina, ktorá patrila medzi najchudobnejší svet, patrí medzi ekonomickú špičku sveta. OK, ale to skôr súvisí s tým, že aký tam majú politický systém, čo tam znamená, neviem, či ste to chceli porovnávať so Severnou Kóreou, lebo tam samozrejme tým Jong-unom je to nie. A južná je kapitalistická do toho, ale s tou vodou ja ten prelík nejak... No akože, to je akože, dobre. Neviem, či viete, koľko ľudí v Južnej Koreji žije. Zo pár miliónov. 50 miliónov. A viete, koľko majú lesa teraz momentálne? Plochu, percentuálne. 80%. Slovensko má 41%. Ako plocha vlastne. Hovoríme plocha, ktorá je zaradená do lesného hospodárskeho teritoria. Otázka je, že ako sa naštartujú tie procesy. Ja som absolvoval zo pár prednášok na Sovskej univerzite, kde v Soule, aby ste vedeli, prší 1200 mm a Sovská univerzita má špeciálny program na výskum, čo sa týka dažďa a dažďových vôd a manažmentu. Bola vlastne jedna spoločná prezentácia, kde boli špičkové firmy, ktoré vlastne začínajú vyvážať technológie do sveta z hľadiska rainwater management. A také sú ako Rain Cafe, Rain Trees a úplne nový systém, lebo napríklad keď zoberiete toto urbárne prostredie v Košiciach, neviem či viete, že ročne sa z neho odkanalizuje 15 miliónov kubíkov vody, ktoré vlastne potom chýba ako vo vzťahu k systému termoregulácie. To znamená, teraz je otázka technológií a systémov, aké biznisy rozvíjať, aby sa začali v podstate zbierať vody v urbárnej zóne, dažďové vody a vylepšovali klímu. To znamená, ja som vám chcel vnúknuť skôr akože pozadie tohto, nie je to, že formálne záležitosti, ale navodiť vás vlastne na myšlienku, že aké súvislosti môžu byť v náväznosti na možnosti riešenia perspektív z hľadiska klimatickej zmeny, globálneho oteplovania, biznisu, rozvoja ekotechnológie a okrem iného aj IT technológie. Lebo tam ja sa vás chcem opýtať, to skutočne myslíte, že toto má byť úloha štátu? Ja sa len pýtam. Úloha štátu je nastaviť pravidlá hry, lebo aby ste vedeli napríklad, že ako funguje Fínsko, poznáte, a napríklad vo Fínsku v porovnaní s našim, ako štruktúra štátneho rozpočtu, tak aby ste, možno keď nemáte prehľad, tak vlastne tam je výkonnosť ekonomiky je trojnásobne vyššia, ale investície do oblasti vzdelávania, zdravia a sociálnej starostlivosti idú štvornásobne vyššie ako na Slovensku. U nás idú vlastne ako tie peniaze do štruktúr, ja tomu hovorím bezduchej hmoty. Jedna z nich je napríklad Ministerstvo životného prostredia. U nás ide do oblasti životného prostredia 1000% viacej peňazí ako vo Fínsku. A všimnite si tú realitu. Že tu je zdecimované prostredie a tam je vlastne asi zrejme, kde si inde sú. A vlastne pritom je to taká istá krajina ako Slovensko z hľadiska počtu obyvateľov, a už keď hovorím lesov a tak ďalej. To znamená, že vlastne otázka pozadia je veľmi dôležitá z hľadiska rozhodovania, stratégie a rozvoja technológie, ktoré budú žiadané na trhu. Pretože v 21. storočie, neviem, či viete o tom, bude kľúčové z hľadiska globálnych súvislostí z hľadiska vody. A teraz otázka, ako budeme narábať s každou kvapkou, tak to je možno... Ste za väčšiu reguláciu vody, vodných tokov a tak ďalej? Nie, ja som za obnovu vody v systéme. Hej? To znamená, že vlastne tú vodu, ktorú my posielame do mora, mali by sme nechať vrácať do systému, do neba a tak ďalej, aby sa recyklovalo. Takže toto je váš najväčší zámysel vašej politickej strany v týchto voľbách? Pozrite, mladí muži, ja som vlastne že nevedel, do čoho idem. Vlastne včera mi zavolali, že vlastne, aby som tu prišiel, tak som hľadal súvislosti, čím vás osloviť. Ja som vás nebudem vás tu zaťažovať celým programom a tak ďalej. Viem v tých veciach do hĺbky, keď chcete, čo sa týka klimatickej zmeny, možnosti rozvoja lokálnej ekonomiky, biznisu a tak ďalej. Keď vás to nezaujíma, prosím, ja sa ospravedlňujem. Ale vlastne myslím si, že budete za veľmi krátke obdobie prekvapení, aké drastické veci budú z hľadiska vody a klimatickej zmeny. Vy ste sa v tej prezentácii vlastne nedostali k tomu riešeniu, tak som tak chcel
opýtať, že ako bude vyzerať to riešenie, budeme zalesňovať? Nie. Tu vlastne v tejto publikácii globálny akčný plán, ktorý sme dali dohromady s priateľmi z Ameriky, bol prezentovaný na klimatickom samite v Paríži a vlastne je to minoritný hlas. Riešením týmto je možné dosiahnuť globálne 100 miliónov pracovných príležitostí. A návrat tých ľudí a dokonca až také veci sa dajú riešiť, že je možné obnoviť malé vodné cykly na Sahare, na Arabskom polostrove, vo vysušených oblastiach sveta, aj v Jordánsku, aj v Sýrii a tak ďalej. To znamená, že vlastne celý ten problém, tá paradigma, ktorá súvisí s tým, že prečo ekosystémy vysychajú, to nie je o tom, že využijem vodné zdroje a potom to zahodím do mora. To znamená, že sme prišli na niečo, co dáva vlastne akože veľmi zaujímavú hodnotu a vlastne ja osobne som na kandidátke obyčajných a vlastne budem chcieť presadiť tú vodnú politiku a ukázať svetu, že nie sme truhlíci na Slovensku. Dobre, ak máte teda aj konkrétne riešenia, tak ako všetci mali otázku, u koho máte podporu, jednak či máte podporu u strany samotnej a prípadne ako vidíte podporu alebo možnú realizáciu s možnými spolupracujúcimi stranami. Aby ste mali prehľad, že ja som tento program už na úrovni vlády riešil čias Radičova. V priebehu 1 roka pracovalo v systéme cez 10 000 nezamestnaných ľudí. A začali robiť v štruktúrach krajiny v podstate veci, ktoré prinášali osob komunitám priamo dole. A bolo to minimálne 10-násobne lacnejšie a novou vládou to bolo zastavené, lebo sa nedalo z toho kradnúť. Dobre, a teraz partner. Tak nejak tuším, tak len som si to chcel ujasniť. Sú to také tie briežky v lese, ktoré trošku ako zachytávajú vodu, keď prší? Áno, napríklad aj to. Tak sa páči ešte. No a teda tí reálni možní partneri, s ktorými by ste toto mohli znovu pretlačiť a znovu aj legislatívne upravovať? Za Radičovej vlády sme mali pripravený vlastne akože celú legislatívu už v paragrafovom znení, ktorá je pripravená. To znamená, že ak vlastne budem úspešný ja osobne, tak budem tlačiť na to. A nie len to, lebo ja vlastne už som vytvoril globálnu koalíciu na túto tému. To znamená, na pondelok idem do Berlína, tam mám veľmi ďalšie zaujímavé stretnutia práve vo vzťahu k tomu. To znamená, že vlastne ako ja nebudem čakať, či sa politici rozhodnú, ja im ponúknem a budem chcieť aj prosiť do spolupráce. Ak sa rozhodnú to podporiť, skvelé. A vlastne ako je to jedna skvelá príležitosť, keď som bol vlastne v októbri na Harvarde a na MIT v Bostone a som rozprával o tom, tak otvárali oči, na čo by sme vlastne na Slovensku prišli. Máme tu na riešenie, ktoré vlastne prináša, ktoré presahuje hranice Slovenska ako také. Takže vlastne akože, keď sa to neuplatní na Slovensku, už sa pripravujú kroky, že sa bude uplatňovať vo svete. Dobre, takže vypočuli sme si 5 prezentácií. Skúste si ich v hlave tak zrekapitulovať. Ja vám zrekapitulujem, len aby ste znovu nadobudli ten širší obraz, ako to celé prebiehalo, keď sme to pripravovali. Cca 1,5 mesiaca dozadu šli pozvánky politickým stranám na všetky kontakty zverejnené na internetových stránkach. Rovnako sme všetky informácie transparentne komunikovali cez, znova zopakujem, zverejnené maily a facebookové stránky. Zo 6 pozvaných strán prišlo 5. Jedna neprišla. Zo Solidarity menovať nebudeme. No. Ale minimálne to môže byť, to ako to celé dnes prebiehalo, výsledný dojem je na vás. To, akých odborníkov poslali strany, je, dovolím si tvrdiť, odpoveď na to, ako vážne vás berú. Ako vážne nás berú.
Takže... Ešte chcete niečo povedať? Ja mám ešte. Tí z vás, ktorí chodíte na startupové súťaže, alebo tu sledujete trošku túto komunitu, tak viete, ako to chodí. Že po takejto prezentácii vášho produktu je na rade investor. A ten sa rozhoduje, či vám dá svoje peniaze, alebo nie. A v úlohe investora ste tu dnes boli vy. A 5. marca sa budete rozhodovať o tom, komu alebo do koho zainvestujete a koho produkt vás oslovil najviac. Viem, že za 6 minút proste sa nedá odkomunikovať celý program, ale mohol to byť pre vás jeden z oporných bodov pri rozhodovaní. To znamená, skúste porozmýšľať nad tým, do koho budete investovať. Dnes ste mali príležitosť možno si trošku vybrať. Ešte, ak Stanley má niečo? OK. Má to byť dnes hlavne o feedbackoch, o tom, čo ďalej. Ale akože, dobre, ja sa priznám osobne, že nečakal som až takú farebnosť, ako sme počuli dnes. Po evente kontrastne musím povedať, že asi to, že nejaká strana neprišla, bol asi najmenší problém. No presne vlastne to, že neviem, či boli úplne vhodne vybratí reprezentanti, nad tým by som sa zamyslel, takisto by som sa zamyslel nad výberom tém. Vzhľadom na poslednú prezentáciu by som sa zamyslel aj nad tým, že keď riešim nejaký problém a nejaké riešenie, či vôbec, no napríklad, ja mám nejakú svoju firmu, hej, som zároveň freelancerom a zároveň som sa snažil o nejaké startupy, čiže viem sa pozrieť na to zo všetkých troch strán. Ale povedzme napríklad tá posledná prezentácia, tam si neviem predstaviť, či by som sa dožil toho, že by som videl vlastne vplyv toho riešenia na moje podnikanie. Jasné. Dobre, ale ide o to, že vlastne tie náväznosti boli strašne slabé vo všetkých prezentáciách, respektíve niektorých viac, niektorých menej, ale by som sa zamyslel nad tými témami vlastne. Vy musíte rozmýšľať ako prezentujúci, ale celá strana, keď vlastne chce reagovať na náš event, chce sa zúčastniť a chce prejaviť záujem, musí to komunikovať jazykom, ktorému máme rozumieť, ale to treba robiť tak, že vy vypichnete tému, ktorú my už sme mohli zachytiť, alebo minimálne ju vysvetlíte tak, že budeme rozumieť z tej prezentácie. Lebo v podstate ono je potom ťažké dávať nejaký feedback, pretože my len hľadáme pretože my potom strašne blúdime a nevieme pochopiť, ako to má náväznosť. Čiže asi takto, že ono to chce ďalšiu asi nejakú spoluprácu, nejakú spoluprácu vlastne aj z našej strany, asi musíme potom lepšie odkomunikovať, že čo od vás očakávame, pretože no, dnes by som povedal, že ešte to bolo pre nás relatívne ťažké sa navzájom pochopiť, asi takto. Na toto nadviažem iba a týmto to uzavriem. Dnes feedback vlastne pre každého. Pre nás, my si feedback vybavíme medzi sebou, alebo nám ho môžete dať vy, to budeme radi. Prečo vzniklo toto podujatie, takýto typ podujatia? Dnes ste mohli mať akože pocit, že je to veľmi silne orientované na startupy, podnikanie a tak ďalej. Áno je. Lebo toto celé je koncept, ktorý sme vymýšľali veľmi dlho, aj vytvorený na to, aby mali politici priestor počúvať špecifickú skupinu ľudí. Takéto podujatie vieme spraviť pre hocikoho. Pre ľudí zo železiarní, ak sa proste chcú baviť s politikmi o železiarstve. Pre ľudí z poisťovníctva, ak sa chcú baviť o poisťovníctve politici. Odkaz pre ľudí, nebojte sa komunikovať. Ja viem, že máte, podľa mňa na Slovensku už máme všetci pocit, že je to absolútne zbytočné. Dnes ste mali na chvíľu slovo a bolo to vidieť. Podľa mňa to bolo vidieť dobre. Odkaz pre politikov, počúvajte nás. Nie nás, akože mňa a Stanleyho a ďalších ľudí. Lebo pre nás tu ste. A na to nezabúdajte. Ďakujem.